Vážení spoluobčania, obraciam sa na vás ako jeden z občianskych aktivistov, ktorý je v rámci Slovenskej republiky príslušníkom národnostnej menšiny Rómov, ako máte možnosť aj na mne vidieť. Hlásim sa hrdo k slovenskej štátnosti a vyhlasujem všade, že som Slovák. Som hrdý na svoju vlast. Chcem ale upozorniť na veľmi veľké nebezpečenstvo, ktoré tu reálne mne ako Slovákovi hrozí, ale vzhľadom k tomu, že som Róm, som na túto situáciu pripravený na rozdiel od vás všetkých v rámci Slovenskej republiky, ktorí tvoríte tú majoritnú spoločnosť v tomto štáte. V roku 2004 vláda Slovenskej republiky v tom čase v rámci predvstupových rokovaní o vstupe do Európskej únie sa zaviazala, že územie Slovenskej republiky, teda všetká pôda, ktorá tvorí tento štát, sa stala obchodnou komoditou, ktorú si môže ktokoľvek kúpiť a už sa tak aj v reále deje. Chcem vás týmto upozorniť na fakt, že my, Rómovia, sme už tisíce rokov ten život kočovného človeka zažili a prežili a chvála Bohu, sme ešte stále tu. Vzhľadom k tomu, že občania Slovenskej republiky, ktorí sú hrdí na svoju vlast, na svoje územie, takisto ako aj ja, vám teda touto formou oznamujem, že práve nadobudnutím platnosti tohoto zákona o túto pôdu na vašu vlast ste prišli. Prišli ste o svoj vlastný štát. Dňom 1.5.2014 sa toto stane reálnou skutočnosťou. Chcem vás teda všetkých vyzvať k tomu, aby ste sa zapojili do verejného protestu, a to aj napríklad formou petície, pretože ako jediná osoba, ktorá sa postavila proti schváleniu takéhoto zákona, proti rozpredaju celého štátu, je osoba Helena Mezenská, ktorá bojuje v parlamente, ktorá aj v súčasnosti kandiduje na prezidentku Slovenskej republiky. A jediná osoba sa zaujíma o to, aby ešte Slovensko bolo Slovenskom. My, Rómovia, máme svoj jazyk, máme svoju kultúru, máme svoje tradície. Na rozdiel od vás vieme, čo to je kočovanie. Vám, Slovákom, zostane už len jazyk, zostanú vaše tradície, vaša kultúra, a však ako kočovníci by ste zahynuli. Tak ja, cigáň, vzhľadom k tomu, že sa hrdo hlásim k slovenskému národu a k občianstvu, vám zaručujem, že ako Rómovia vás naučíme byť kočovníkmi, pútnikmi a bludármi po celej zemi. Ďakujem za to, že ste si ma vôbec vypočuli a teším sa na spoločnú púť po celej planéte.